srať na ňu, a čo urobí? Je Záleskej, No to je, tak Hrubala ešte o to viacej, ešte viacej Hrubalovi by som ukazoval, a niečo podobné. Však ty porozprávame, ak si chlastal, ak si havaroval, a toto a toto. A do týmu treba jedného právnika alebo človeka, ktorý bude komunikovať s novinármi. Na hodinovej báze. Niečo sa nepáči, poďte a toto je zlé, a to je hanba, a to je bodná tlačová konferencia, a musíte to robiť. Ja som presvedčený, že prvý prípad, však samozrejme, Ľudí súhlasia s tým Magalovci, s tými tlačovými besedami, možno tam by bol prvý priestor stretnúť sa s nami osobne. Ja nechcem nič, len to ponúknite, lebo ja považujem Dušana Kováčika za prelomový prípad. Že to zástre, poviem, pozrite sa, už prišla tá doba, že ideme tie tlačovky robiť, poďme sa stretnúť, nech nám poradia z mediálneho prostredia ako na to, a dohodnem stretnutie s nimi, kde prídete aj vy, jak sa to zoznamí. Môže povedať advokát, teraz si predstavte, že ste... Budúci týždeň začnú. Dobre, povedz, ja som pripravený. Ja sa vás pýtam, ak vy máte skúsenosti z obhajoby na súdoch. Môže sa postaviť advokát a prísť medzi novinárov, keby ste zastupovali Kováčika, aby som povedal tak. Dal som návrh, aby bol vypočutý Kliment a Hrubala. A sudkyňa Záleská to zamietla. Kedy môžete podať sťažnosť proti rozhodnutiu o prepustení človeka na väzbu? No vtedy, keď máte rozhodnutie o prepustení z väzby. A to rozhodnutie o prepustení z väzby kurva neurobila nejaká prokurátorka alebo Dušan Kováčik. To urobil Kliment a to urobil Hrubala. A je fakt dnes, Kliment na to vôbec nereaguje, ja som už 4 tam napálil v teréne, že nech povie, ako pozná Kudličku vo vzťahu k tomuto. A Hrubala nech vysvetlí, prečo tak rýchlo reagoval po rozhodnutí Klimenta, to bolo do týždňa vybavené. Kliment dal právny názor a na ďalší týždeň už volal Hrubala Kudličku na súd a okamžite ho púšťala za 100 000 won. Jak je možné, že ho nepočuli? Jak by môže povedať, mohol by to advokát povedať? Čo by sa mohlo advokát povedať? Tak páni a dámy, tak tu niekto pustí mafiána Kudličku z väzby a môj klient sedí tu s putami na rukách a hrozí mu 20 rokov väzenia. Môže to mediálne povedať? Prečo to nehovorí?